Pekný dobrý deň. Dúfam, že sa na mňa nebudete hnevať, keď budeme pokračovať v tých mojich rečiach o dejinách. Dneska by som vám chcel povedať niečo o dejinách predného, alebo inak povedané, aj trošku viac po slovensky, Blízkeho východu. No a vôbec na začiatku by som sa vám mal priznať tomu, že minule, keď som vám rozprával o Egypte, tak som sa dopustil jednej chybičky. Ja som vám spomínal, že tá kniha mŕtvych, prvá ilustrovaná knižka vôbec na svete, sa v originále volala Amduat. Nie je to pravda, ona sa volala úplne inak. Vycházanie na deň. A to Amduat je síce podobná knižka, je to takisto knižka o posmrtnom živote, ale týka sa to iba posmrtného života kráľov a je to v podstate o tom, ako kráľ, čo by, alebo presnejšie povedané, putovanie slnka od západu na východ do toho svojho kvázi blaženého rája, čo Egypťania vyznávali. Je to proste putovanie toho panovníka. Takže tá kniha mŕtvych sa týka všetkých obyvateľov Egypta a ten Amduat hlavne panovníkov. A teraz tomu, čo som vám chcel povedať, alebo tému dnešného dňa. Téma dnešného dňa. To sú dejiny a kultúra predného východu. Čo si predstavujeme pod týmto termínom predný východ? Alebo viac po slovensky Blízky východ. To sú krajiny východného stredomoria. Zasa sa mi trošku zlomil jazyk. Konkrétne Malá Ázia a východné pobrežie Stredozemného, keď to tak poviem, Stredozemného mora. To znamená oblasť dnešnej Sýrie, Palestíny a Izraela. Keď sa tak nad tým zamýšľate, tak sú to krajiny a budem rozprávať aj o štátoch, ktoré sú v blízkom susedstve civilizácie Egypta a Mezopotámie. Je vám úplne jasné, že tieto super civilizácie na nich mali obrovský vplyv. A zasa, čo sa týka prírodných podmienok, sú to krajiny, Malá Ázia hlavne, veľmi hornaté. Tam oblasť Sýrie a ten termín Kanán pre nich je taký priľahavejší, čo sa týka staroveku. Nemáte tam veľké rieky, máte tam stepy, polopúšte, sú tam relatívne krátke rieky. Poľnohospodárstvu sa darí. Lenže nestíha, alebo je to málo, aby uživilo všetko obyvateľstvo. Rozvíja sa to naplno remeslo. Tu poviete, že aj v Egypte, aj v Mezopotámii, to máte pravdu. Ale to najdôležitejšie pre tieto krajiny je to, že oni sú položené na trasách diaľkového obchodu. To znamená, ak Egypťania chceli obchodovať s Mezopotámiou, tak prechádzali cez tieto krajiny. A obyvateľstvo týchto krajín, okrem Malej Ázie, to takto šinkuje príliš na sever, si všímali toho, čo karavany nosia a veľmi často sa pokúšali vyrobiť presne to, čo videli. A niekedy to robili tak dokonale, že ich výrobky boli lepšie ako tie originály. No a ešte naviac, oni tie karavany alebo tie obchody už sa týkali aj Číny a Indie, aj Afriky. Znamená, tu bolo obrovské množstvo kultúrnych kontaktov, ktoré mali samozrejme veľký vplyv na to, jak sa tie štáty mohli rozvíjať. No, začneme teda Malou Áziou, to znamená dnešným Tureckom, kde sa rozvíja ríša Chetitov. Prírodné podmienky. Mal by som spomenúť najskôr. Ak ste niekedy navštívili dnešné slávne turecké letoviská, hlavne na tom juhu, a potom ste si kúpili fakultatívny výlet, tak ste zistili, že povrch tejto krajiny nie je po tejto stránke prírody nejak jednotný, alebo že to sa dá charakterizovať jedným slovom. Sever, západ i juh Malej Ázie, to sú úrodné pobrežné nížiny. Práve tu
krátke rieky, bohaté srážky, vynikajúco sa to darí poľnohospodárstvu, pestujú tu obilniny, to znamená jačmeň, pšenicu, veľa je tu olív, zeleniny, hrozna. A keď ste napríklad boli v Alani a pozerali ste sa z mora na pobrežie, tak ste videli, že v diaľke sa týčia vysoké hory. Tie hory sú ťažko prechodné. A oni sú jak na tom juhu, tak na tom severe a z časti aj na tom západe ako takom. A uprostred tej Malej Ázie, to znamená uprostred dnešného Turecka, stredná časť tej Malej Ázie ako takej, máte velikánsku náhornú rovinu, ktorá sa kedysi nazývala Chaty. Na východe máte Kapadókiu. Tá náhorná rovina je charakteristická stepnými plochami. To znamená, máte tu typické kontinentálne podnebie. Veľmi suché letá, horúce suché letá a dosť tvrdé zimy. Veľa snehu a parádny mrázek, sa dá povedať. No tuto poľnohospodárstvo si nekvitne, ale zasa tu máte šancu na chov dobytka. A po okrajoch tejto krajiny Chaty máte veľmi husté lesy. Väčšinou dub. V horách máte veľké množstva nerastných surovín. Tu napríklad v tejto oblasti niekedy sa aj pre Malú Áziu používa termín Anatólia. Máte rudy striebra, veľké zásoby medi. Máte tu aj cín, olovo, železo. Proste, keď sa tak na to pozeráte, máte šancu na poľnohospodárstvo, obilniny, chov dobytka, paráda, a množstvo rúd, preto aby ste vyrábali remeselnícke výrobky. No máte tu proste všetko, čo staroveký človek k tomu, aby mohol žiť, potreboval. Úplne perfektné. A ešte naviac, to západné pobrežie, ak ste niekedy boli na dovolenke na západnom pobreží Turecka, tak je veľmi členité. Veľká šanca na prírodné, úplne nádherné prírodné prístavy. No čo chcete viac? Kde inde ten človek mal žiť, ak nie tu? Výborne, absolútne výborné podmienky. Keby som mal sa starať alebo povedal vám niečo o dejinách tej Malej Ázie, no tak musím vám spomenúť, že by sa dali rozdeliť, budem rozprávať už o ríši Chetitov. Chetiti tu prišli niekedy okolo toho 3. tisícročia pred Kristom a usadili sa práve na tej plošine, o ktorú som teraz spomenul, Chaty. No a bez ich hrozný, pokiaľ si dobre pamätám, ak sa milím, tak prosím o prepáčenie, tú krajinu Chaty, alebo tomu obyvateľstvu, ktoré tu žilo, dal názov Chetiti. Tak budeme rozprávať o Chetitoch. 3. tisícročie fajn. Prišli, obsadili toto územie, začali sa vyvíjať a naplno sa rozvinuli do štátneho útvaru v 2. tisícročí pred Kristom. Keď ich môžeme rozdeliť tie dejiny na dve také hlavné časti, na dva také veľké úseky, na starú a novú ríšu chetických dejín, alebo stará a nová chetická ríša, aby som bol presne čítať. Staršia je od roku 1650 do roku 1450 pred Kristom. Chetiti, ktorí tu boli, s tým domácim obyvateľstvom sa príliš nekamarátili, samozrejme. A postupne, pretože prichádzali od východu, si začali robiť podobné mestské štáty, na aké boli zvyknuté, alebo ktoré videli v oblasti Mesopotámie. Okolo roku, ešte tak presne, že to rok sa nevie presne, v 18. storočí tie mestské štáty tu vzniknuté začal zjednocovať do jedného väčšieho celku panovník mesta, ktorý sa volal Kušar, a ten chlapík sa volal Anitaš, alebo Anita. Odpuste, trošku viac som študoval aj českú literatúru a v slovenskom jazyku všetky tie mená končia na š. V češtine to končí na bez toho š, znamená Anitaš, tak Anita, ak mi dovolíte. Ale zakladateľom tej chetickej ríše ako také sa považuje Chatušiliš, alebo inak Chatušili, prvý,
ktorý vládol práve od toho roku 1650 do asi roku 1620 pred Kristom. A jeho sídelným mestom sa stalo mesto Chátušaš, alebo zasa ináč Chátuša. Dnes je to dedina Bogaskoj, asi 150 kilometrov na východ od Ankary. To mesto bolo postavené na vápencových skalách, bolo obohnané kamenným múrom, kamennou hradbou, dnu boli domy z nepálených tehál, paláce samozrejme vládnucej triedy a chrámy ako také. Malo relatívne veľkú rozlohu, bolo takmer 168 hektárov ako takých. Najvyšším predstaviteľom mesta a vládcom ako takého a potom ďalej tej zjednotenej krajiny Chaty bol král. Král mal v ruke moc nielen politickú, ale aj administratívnu, aj náboženskú. Bol náboženským predstaviteľom celej ríše ako takej. Veľký vplyv mali aj predstavitelia bohatých rodín, ktorí si vytvorili niečo ako kráľovskú radu, cheticky nazvanú Pankúš. A oni mali takú moc, že pána Jana, keď zistili, že by pánovník urobil niečo protizákonného, alebo nie v súlade s tým, čo oni si mysleli, že by bolo dobré, tak mohli odhlasovať aj jeho smrť. Znamená, bol kontrolovaný radou, Pankúšom. Poznáme tu podobné veci ako v Mezopotámii, to znamená chrámové a palácové hospodárstvo, to znamená to redistribučné hospodárstvo, alebo ak chcete tie veľké sípky alebo skladiska, kde sa uskladňovalo všetok obilie alebo tovar preto, aby sa rozdával medzi tých príslušníkov konkrétnych typov hospodárstva ako takého. Po stránke sociálnej mali Chotiti veľa slobodných ľudí, ale mali tu aj samozrejme otrokov. Remeslo, už som vám to spomínal, ťažba rúd a vynikajúca metalurgia. Práve napríklad tu, v rámci tých Chetitov, sa objavila metalurgia železa. Znamená, že boli prví, ktorí došli na to, jak to železo taviť z rúd. A samozrejme, to železo bolo aj predmetom ich obchodu. Bol to vynikajúci obchodný artikel. Potom neskôr toto poznanie, tento vynález prevzali morské národy a aj vďaka tomu železu tie morské národy potom narobili v tom priestore veľkú šarapatu. Proste zlikvidovali jednu civilizáciu za druhú. A samozrejme nebolo to iba zásluhou toho železa. Ja ešte o tom budem rozprávať. Prírodné katastrofy, hlad, hladomor a tak ďalej a tak ďalej. Chetiti, a keď sa vrátim k tomu poľnohospodárstvu, objavili aj moje obľúbené jedlo tvaroh a kyslé mlieko. Boli aj prví, ktorí písali príručky o chovu koní. Musím sa vám priznať, že trošinku som bol zlý na jednu z mojich študentiek. Možno to si teraz spomenie, ak má zistí a pozrie sa to. Raz ma niečím napálila, práve keď som učil práve o Chetitoch. Vedel som o nej, že chová kone, tak som si povedal, že dám jej za úlohu napísať referát o chovu koní v Chetickom. A myslel som si, že to nedokáže a že ja samozrejme vyhrám. Bol som prekvapený, to dievča niekde zistilo, že autorom napríklad takého proste takejto publikácie ešte nie, ale proste práce o chovu koní bol jeden Mitančan, Kikuliš. Mitany, to je štát na východ od Chetitov. Dokonca je to tá knižka tak známa, že niektorí austrálski chovatelia koní ju dodnes používajú a čo sa týka starostlivosti o kondícii koní, ten pán, ktorý žil v tom 17. storočí pred Kristom, sa v podstate nemýlil. Znamená, znalosti o tom, ako sa má človek starať o kone, no minimálne 3000 rokov. A nič podstatné sa tam nezmenilo. No, prepáčte, ja tomu až tak nerozumiem, ja ho nechovám. Ale podľa toho, čo som, jak ona to referovala a čo mi proste prednesla, no,
Teda veľmi som sa čudoval a veľmi som sa z nej samozrejme tešil. A ak ma sleduje, tak aj gratulujem. Ešte raz. Ja mám úplne jasné, že v tej starej ríši títo Chetiti ovládli komplet celú Malú Áziu. Snažili sa presadiť svoju moc aj v Sýrii a v Palestíne, čím samozrejme strašne išli na nervy Egypťanom, no ale presadzovali tú svoju moc a tvárili sa ako páni celého sveta. Vnuk Chatušiliša I., ktorý sa volal Muršiliš, potom na prelome toho 17. a 16. storočia si dovolil dobiť Babylon, bolo to v roku 1595, no a ukončil tak Chamurapiho dynastiu. To znamená starý Babylon alebo starobabylonské obdobie skončilo vďaka Chetitom. Potom ste tu mali také malilinkaté prechodné obdobie a od 15. storočia začína obdobie Novej ríše. Tedy král Muršiliš II., to je druhá polovica 14. storočia, ovládol celú severnú Mezopotámiu. Zničil i ríšu Mitanil, ktorej som sa pred chvíľočkou zmienil. A jeho následníkom sa potom podalo utvrdiť svoju moc v Sýrii a v oblasti Palestiny. Už som vám pred chvíľočkou povedal, že tým dráždili Egypťanov. Samozrejme, Egypt si to nenechal ľúbiť, pretože toto Egypt považoval za svoju sféru vplyvu. No a skončilo to všetko tými spormi alebo vojnou, ktorú som vám spomínal, pri tom, keď som spomínal Egypt, bitkou pri Kadeši. Chatušiliš III. Samozrejme, tam sa bili Muršiliš s tým Ramsesom. No ale potom Chatušiliš III. Podpísal s Ramsesom mierovú zmluvu, o ktorej som takisto už rozprával. A vôbec ten Chatušiliš III., ktorý vládol medzi rokmi 1275 a 1250, bol veľmi taková zvláštna, zaujímavá osobnosť. Napísal si vlastnú autobiografiu. A jeho manželka Puduchepa. Ono, viete, nám, dejepísárom, sa často vyčíta, že rozprávame iba o mužoch, zabudáme na ženy. A ženy sa potom cítia niekedy ukrivdené, že proste v tých dejinách nič nevykonali. Tak ja sa vám budem snažiť, ak samozrejme budem mať tú šancu, vám tie ženy trošinku viac vyzdvihnúť. Tá Puduchepa bola fakt dobrá. Bola mimoriadne aktívna. Viedla hospodárskú agendu. Starala sa o pramennú bázu svojho rodného kraja. To znamená, robila niečo ako prvý krok dejepisára. Znamená tu vám už známu heuristiku. To znamená, zberala pramene. Bola dejepisárka, prečo by mi nebola byť sympatická v tomto prípade. Zúčastňovala sa sama súdnych procesov a ona to bola, ktorá presadila sobáš Ramzesa II. S egyptskou princeznou, ktorá sa volala potom v Egypte Manu Frere. Už som vám takisto o nej rozprával. A potom s nimi, jak s Ramzesom, tak s tou svojou princezničkou viedla bohatú korešpondenciu. Úplne paráda. No, čo vám budem hovoriť? Klobúk dolu pred ňou. Lenže po tomto nádhernom období tejto chetickej histórie koncom toho 13. storočia prišlo to, čo už som vám spomínal, jak pri Asýrii, tak pri Egypte, to mimoriadne ťažké zrážkové minimum. No, viete, my ten dáž nutne potrebujeme. Čo vám budem hovoriť posledné roky, viete, jak to, kto z vás má zahradu, tak viete, jak ste tým trpeli. Hej. A teraz máte viac ako 100 rokov trvajúce sucho. Máte hladomor, obrovská neuroda, teda najskôr tá neuroda, potom hlad, obyvateľstvo nemá čo jesť, do toho vám zasa vpadne sopka Hekla 3 na Islande, tma, vegetácie odomiera, zemetrasenia, už som vám to takisto spomínal, no Chatušaš, hlavné mesto, vymreté. No a keď už tam prišli morské národy, pretože práve to je obdobie morských národov, no tak už v podstate nemali čo ničiť, pretože všetko už tu bolo zničené. Aspoň veľké stopy násilia tam nie sú. No samozrejme niečo zapálil, ale proste nemali
s tým chetickým problémom veľa starostí, pretože už nemali proti komu bojovať. Všetko to odišlo. Konec chetickej ríše ako takej. Je zaznamenané, že v Chatušaši sa potom objavili noví ľudia až o 400 rokov neskôr, v 8. storočí pred Kristom. A potom, v tom prvom tisícročí pred Kristom sa celá tá oblasť Malej Ázie osídlovala inými kmeňmi, inými národmi, napríklad Frígovia. Tých poznáte z antických bájí, mali kráľa Midasa, poznáte ho, a to bolo trošku na sever. A v južnej časti Malej Ázie kmene Lídov, ktorí mali toho nesmierne bohatého kráľa Trojza, na čo sa pozrel, tak bolo zlato. A tam vraj títo Lídovia vynašli aj razenie mincí. Toto by bolo stručne história Chetitov ako takých. A poďme sa, ak mi to dovolíte, kúknúť na to, ako mali vzdialenosť, literatúru a náboženstvo. Musím vám povedať, že veľa preberali od Babylónu a tam z tej oblasti Mezopotámie. Hovorili si svojou rečou chetičtinou, ale svoje texty cheticky písali babylonským klinopisom. Tú chetičtinu, čo napísanú babylonským klinopisom, potom rozluštil v roku 1915 Bedřich Hrozný, český vedec. Treba zdôrazniť, že chetičtina je indoeurópsky jazyk a je to prvý zaznamenaný indoeurópsky jazyk ako taký. Písomne, myslím, zaznamenaný indoeurópsky jazyk. Z asýrsko-babylonského prostredia potom preberali rôzne legendy, napríklad legenda o Sargonovi. Preložili si sami pre seba mýtus o Atrachašisovi. Upravili si dokonca aj Gilgameša. Spievali rôzne hymny. Mali aj oni hymnus na boha slnka. Spomínate si na Achnatona, oni mali vlastný. Mali veľmi silne psychologicky podfarbené modlitby. Veľmi, dajú sa v češtine, niektoré vyšli. V tých modlitbách prosia o odvrátenie osobného aj obecného nešťastia. Napríklad je známa modlitba kráľa Muršiliša II. Proti moru. Keď Muršiliš II. Prosí, aby krajinu opustil mor a hľadá príčinu tej morovej epidémie v riechoch svojho otca. Prevzal tie hriechy na seba a prosí Bohov, prosím, nie, už stačilo. Už som vám naznačil v prípade kráľovny Puducheby, že mali vynikajúce dejepisectvo, ale ozaj, mali nesmierne cenné, presné kráľovské letopisy, anály. Opisovali jednotlivé bitky, opisovali aj miesta. Mali tu autobiografiu Chatušeliša III. Venovali sa samozrejme hudbe. Právo. Malý zákonník o 200 paragrafov. Samozrejme, viac sa budem starať o ženy, tak vám teraz pripomeniem jeden taký ženský problém. Nemala to isté postavenie ako v Egypte. Mohla síce dediť podobne ako muž, ako manžel, ale predsa len ten manžel mal väčšiu rolu v rodine ako ona. Napríklad o osude detí rozhodoval predovšetkým on. V prípade nevery ju mal právo zabiť. Opačne, na to zabudnite. Paragraf 83 napríklad. Ak muž znásilnil ženu v horách, musí byť potrestaný trestom smrti. Ak ju znásilnil v dome, vina je na žene. Žena bude zabitá. Ak ju manžel nájde a zabije, nie je to jeho previnenie. Ja viem, ženy so mnou nebudete súhlasiť, ale zdá sa mi, a odpuste mi to, ak to špatne interpretujem, že v tom dome mohla volať o pomoc, nevolala? Ešte raz, ospravedlňujem sa. Všimnite si to ešte jedno. V horách, kde nemala šancu mať pomoc, na vine je chlap. V dome na vine žena. Nemáte pocit, že sa s tým stretávate aj v súčasnosti častokrát? Že ženy nás provokujú a my to nevydržíme?
A muž ju môže zabiť. A v tom prípade, ak zabije, tak to nie je jeho vina. Jeho akože nenásleduje trest smrti. Čo je zvláštne medzi týmito zákonmi, tak tam nenájdete toľko mrzačenia tela alebo telesných trestov, ako sme boli zvyknutí, keď som vám to rozprával o Egypte. Tam ste mali urezávanie nosov, končatín a teda tam bolo mrzačenie dosť časté. Ale zase v sumerských zákonoch ste mali veľa pokút. Aj tu boli pokuty, ale treba si povedať, lebo tak to vyzerá tak, že ono, čo sa týka pravidel hry trestného zákona tu v rámci Chetickej ríše, tak tu ste mali tak trošku tie zákony urobené humánnejšie než pri tých veľkých civilizáciách susedných. Už je úplne jasné, už som vám to naznačil. Veľa pamiatok máme aj diplomatické korešpondencie ohľadne napríklad tej mierovej zmluvy, súkromnej, jak by dal. Mali okolo 1000 bohov. To sa nedá zrátať. Najvyšším bohom bol boh búrky. Symbolom toho boha bol bík. Pomenovali ho Taru. Jeho partnerkou bola bohyňa slnka z Ariny. Niekedy bohyňa Arina. Zobrazovaná ako okrílený slnečný kotúč. Bohom plodnosti a vegetácie bol boh Telipinu. Bohyňou zdravia a ochránkyňou rodičiek. Všimajte si, koľko sme mali v tých starých civilizáciách ochránkyň rodičiek. Ten porod bol pre tie ženy veľmi zložitou záležitosťou. Pri tom Egypte som vám spomínal minimálne 4 bohyne, ktoré chránili mamičku pri porode. To som nespomínal pri Mezopotámii, to je pravda, ale tu máte takisto bohyňu rodičiek Kamrušepu. A mali dokonca boha svojej politickej moci. Že majú právo ovládať všetko to, čo bolo okolo nich. Chalmašujt. V 13. storočí prevzali veľké množstvo od krajiny Chúry, od Churitov, ktorí sídlili v severovýchodnej Sýrii v časti alebo na území štátu Mitanny. Už som vám to pred chvíľočkou spomenul, ten štát ako taký. No a títo mitanskí bohovia, churickí bohovia sa im zdali tak nejak trošku sympatickejší a stotožnili si ich s tými svojimi chaty bohmi, to znamená tými chetickými bohmi. Tak sa napríklad najvyšším bohom búrky, Taru, čo som vám spomínal teraz, stal churický boh Tešup. Boh búrky. Bohyňa slnka sa nejakým spôsobom stotožnila s churickou bohyňou Chepat. Tej bol symbolom lev a atribútom zrkadlo. Ja sa vám musím priznať, že dodnes napríklad v mojom rodisku v Ostrave existuje termín hepa. Ak ma niekto počúva práve z tejto oblasti, tak veľmi dobre myslím, rozumie tomu, čo tá hepa znamená. Hepa je takzvaná erdek baba. To znamená ženská, veľmi ostrá vládkyňa. A tu ju máte. Bohyňa. Partnerka boha nebies. Boha búrky. Chepa. Ostrá žena. Churického pôvodu bola aj bohyňa lásky a vojny Šauška. Symbolom bol lev a atribútom sekera. Odpustite mi to, váš vek. Už ste si asi všimli, že takmer vždy, keď máte niečo, čo sa týka lásky, tej starovekej mytológii a tom náboženstve, tak tá láska má veľmi blízko k vojne. Dobre, Afrodita a Ares, no. A tu nám máte Šaušku, ktorej symbolom je lev, noc, a sekera. Nenapadá vás, že žena sekera? A ešte inak,
Jeden z mojich dávnych priateľov mi raz vysvetloval, odpusťte zasa, aby ste sa necítili nejak dotknutí. No vyznať lásku znova. Ani to radšej... dobre, už som to začal, tak to dokončím. Spomínal mi tento človečik, že vyznávať lásku v nemčine je trošku také vojenské. Ich liebe dich. Ale tu nám máte šaušku. Jak je krásne, keď vyznáte lásku šeptom. Šauška. Šepkám. Bláznivá interpretácia jednoho starého žebráka. Že? Ale odpuste, mne sa to tak celkom páči. Čo vám budem hovoriť? Je samozrejme jasné, že niektorí pánovníci sa potom, keď zomreli, považovali za bohov. To bolo možné. A vôbec, keď sa vrátim tým churitom, tak tí churiti mali svoj vlastný jazyk, mali svoju vlastnú literatúru, teraz momentálne prechádzali do tej chetickej. A čo som sa ja dočítal, tak oni boli takí šoumeni, že si normálka upravili podobne jak chetiti epos o Gilgamešovi, nazvali ho Galgamiš a mňa u toho hneď napadol Gargamel. Takže znova moja blázna interpretácia. A to už nehovorím o tom, koľko tu mali rôznych modlitieb, magických textov, rituálnych textov, popisov jednotlivých rituálov a tak ďalej a tak ďalej. My tých chetitov poznáme ako objaviteľov metodológie. Dajme tomu tvároch mlieko, kyslé mlieko. Ja si ich pamätám ako krotiteľov koní a vynikajúcich chovateľov koní. Ale pozrite na to, ako oni mali bohatú literatúru. A poďme sa teraz pozrieť ešte na ostatné krajiny, ktoré sú tu. Sýria. Pôjdeme do tej oblasti, ktorej hovoríme Kanán. Staroveký Kanán, to znamená to východné pobrežie Stredozemného mora. A pôjdeme trošinku od severu, tam máte Sýriu. Aj tu vznikajú mestské štáty v tom 3. tisícročí pred Kristom. A majú podobnú charakteristiku ako tie mestské štáty mezopotámske. To znamená to palácové hospodárstvo. Jedným z tých štátov, veľmi dôležitým, je štát Ebla. To je dnešný Tel Mardíh v blízkosti Alepa. Tento vzniká v tom 3. 4. tisícročí pred Kristom a zanikol v 24. storočí pred Kristom, keď ho dobil a zničil Sargon I. Sargon I Akadský. Potom ho znova obnovili okolo roku 2100, tam tí obyvateľa tej krajiny ako takej. A ten obnovený je potom známy obrovitánskym palácovým archívom. Nádherný palác a archív, ktorý obsahoval asi 17 000 klinopisných textov. Jasné. Predovšetkým to boli hospodárske záznamy. Napríklad ja som si zistil, že napríklad tam mali kurz zlata a striebra v pomere 1:5. Zlato a striebro 1:5. Mali veľa textov historických, pretože je to krajina, kde bolo veľa jazykov, tak mali aj slovníky. Dvojazyčné slovníky úplne normálne. Literárne, medicínske zápisy. Poznali napríklad žltačku. Náboženského. Opäť mali hymnus na Pána neba a zeme. Mali veľa právnych dokumentov, diplomatickej korešpondencie a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Najvyšším ich bohom bol Bál. Vôbec potom Kanánu, ten Bál, o tom budeme rozprávať možno častejšie. Boh vegetácie, búrky, dažďa a plodnosti. Všimajte si to. Vegetácia, dážď a plodnosť, to má úzkú súvislosť medzi sebou. Je to znova Boh, ktorý panuje v celom tom kanánskom prostredí. Asi vedeli prečo, pretože toho dažďu tu mali málo a nutne potrebovali niečo jesť a bez toho dažďa sa vám neurodí. Nedá sa nič robiť. V Eble máme aj veľa egyptských nálezov.
veľa drobných predmetov egyptského charakteru. To znamená, máte důkaz fantastických kontaktov. A jak som vám spomínal, je to druhé tisícročie pred Kristom, to znamená potom roku 2100, takže je to úplne v pohode. Veľmi dôležitý štát Ebla. Pre nás, pre dejiny, ako také. Ďalším štátom je mestský štát Mari. Ten je Tel Chariri. Leží pri Eufrate, severozápadne od Babylonu, na križovatke obchodných ciest Mezopotámie a dokonca z ostatných krajín do Sýrie. Tel Chariri, štát Mari, nesmierne dôležitá záležitosť. Opäť je známy fantastickým chrámom bohyne Ištar a s obrovitánskym kráľovským palácom, ktorý má 300 miestností. A z toho asi 30 bola prekrásne zdobená nástennými malbami. Palácový archív má 25 000 tabuliek. Akadských a opäť je tu hospodársky charakter, právny, literárny, náboženské texty. Z tých tabuliek napríklad vieme aj niečo o tom, čo sa volá jedlo. Vieme, že sa jedlo 2-krát denne napríklad. Veľa sa jedla zelenina, menej už meso bolo skôr sviatočné. Pili sa ovocné šťavy, to znamená vodičku smiešanú s nejakým ovocím, ďatlové víno, kozie mlieko. Hurá, toto je moje obľúbený nápoj, kozie mlieko. Proste znova súčasný život. Veľmi sa uctieval Bál a družka Bála, bohyňa Anat. To bola bohyňa vojny a zasa lásky a plodnosti. A podľa zápisov, jak táto vojenská bohyňa vraždila svojich nepriateľov, neprestala, dokiaľ sa nebrodila po kolenách, teda v krvi sahajúcej jej po kolenách. No, skúste z toho urobiť horor. Dnešný, myslím, že by to nebolo moc príjemné pozerať na takúto bohyňu vojny a zároveň lásky. Fú, moc nie. Toto mesto Mari potom padlo do rúk Asýrie a posledného kráľa asýrského, tohoto mesta Mari, ktorý sa volal tak pekne Zimri Lim, porazil zasa v tom 19. storočí, teda v 18. a to Hammurapi. Posledným štátom, o ktorom by som vám chcel niečo povedať z tejto oblasti, je štát Ugarit. To je dneska Rás Šamrá v severnej Sýrii. Ten rozkvítal hlavne v 15. 13. storočí pred Kristom. Viete, mal fantastickú polohu. No to je prístav. To znamená, že bolo to prekladisko, námorné prekladisko všetkého možného tovaru, s ktorým sa vtedy obchodovalo. Napríklad, tu sa napríklad vykládala cyperská meď. To znamená, z Cypru sa vozila medená surovina, meď proste do tejto krajiny. Zámorský cín. Cín sa dovážal až zo Španielska. Obchodovalo sa tu s obilím, vínom, medom, slonovinou. Slonovina sa vozila napríklad buď z Afriky, alebo z Indie. Znamená, bolo to obrovské medzinárodné obchodné stredisko. A malo kosmopolitický charakter. Mali ste tu napríklad štvrť Mykéňanov, Mykénskú štvrť. Boli tu proste námorníci zo všetkých možných kútov vtedajšej Európy okolo Stredozemného mora. Je vám jasné, čo toto bolo za mesto? No na tom, nebolo to proste nejaké malinkaté mestečko, ktoré nemalo čo povedať tedajšiemu svetu. Tu nás sa rodila fantastická civilizácia. Samotní Ugaritčania, keď toto poviem takto, mali obrovskú námornú flotilu, asi 150 lodí. Jasné, že bolo tu veľa chrámov, obchody, obrovské paláce, všetko to archeológovia objavili. Dokonalá kanalizácia, prosím vás. To, čo sme nemali v Egypte. Tam ste na kanalizáciu mohli hneď zabudnúť, čo ste ju mali úplne nádhernú. Samozrejme obrovský archív,
A v archíve všetko to, čo som vám pred chvíľočkou spomenul, bohatá korešpondencia, správne texty a všetko napísané ugarickým klinopisom. Ugaritčinou. Mali vlastný jazyk. A tam mala 30 grafém, to znamená 30 písomných znakov, hláskových znakov, pre 28 foném. A fonéma to je jednotka hláskoslovného systému. Znamená, bolo to spolohlásky. Opäť 30 grafém, 28 foném. A táto ugaričtina ako taká, tento zápis toho ugarického jazyka sa považuje dodnes za prvú abecedu na svete. Tu vzniká abeceda. No a je to prvé tisícročie pred Kristom. A čo sa týka textov? Náučné texty, medicína, náboženské, eposy, opäť úprava toho, čo už som vám spomínal, ale aj nové. Napríklad epos o Kirtovi. Niekedy ho máte nájdeného v literatúre ako Keretovi. Ideálny král. V jednej publikácii som čítal, že trpel chorobou, neplodnosťou. V druhej, že nič také nemal, ale proste rodili sa mu hlavne dcéry. Potom, a to je pre kráľa hroza, že on potrebuje syna. Vydal sa do vojny, slúbil niečo bohyne Ašere, nesplnil to a tá ho potom potrestala smrteľnou chorobou. Znamená pozor, ak niečo slúbite a slúbite božstvu, tak to musíte splniť, inak je zlé. Inak na to doplatíte veľmi šeredne. Legenda o Kirtovi. Ako chcete, Keretovi. A keby ste tam škrtíte samohlásky, obidve tak máte legendu o Krtovi. No, nebudeme to radšej ani spomínať. No. Jasnačka, že mali mýty o svojom božstve, o Bálovi, ešte o nich budem rozprávať. Slovníky. Títo Ugarič, tým, že to bol kosmopolitický celok, že tam mali toľko spoločností rôzneho typu, tak oni si normálka dovolili urobiť štvorjazyčný slovník. Akadsky, sumersky, ugaricky a churicky. Úplne v pohode. Texty rituálne, zaklínadlá, napríklad zaklínadlá proti uštipnutiu hadom, liturgické texty, popis liturgických slávností a tak ďalej a tak ďalej. V jednej publikácii som si prečítal, že tu dokonca boli aj prví súkromní zberatelia kníh. Jeden z nich sa volal Rapanu. No, mal by som si nejak toto zapamätať, toto meno, pretože viete, že strašne rád mám knihy takisto. Je úplne jasné, že tu vládol politeizmus. A je úplne jasné, že tu boli vplyvy všetkých možných bohov zo všetkých možných kútov terajšieho sveta. Ale najvyšším bohom, ako takým, vodcom a vládcom všetkých bohov bol boh El. Ten bol najvyšší v rámci toho ugarického panteónu. A jeho družkou bola potom bohyňa Ašera, inak zvaná Atirat. To bola semická bohyňa lásky a plodnosti. Jej spoločničkou nebola sama. Bola bohyňa lásky a vegetácie, ale jej spoločničkou bola potom aj Astarte. V starom zákone nazývaná Aštarot. Vidíte, ten Ugarit ako taký má veľa spoločného so starým zákonom. Úplne valunko si to tu prepláta, jak si mieša. Tá Ašera bola stotožená potom s mezopotámskou bohyňou Ištarou a, ak chcete, gréckou Afrodítou. V 2. tisícročí pred Kristom sa ešte tu stal bohom. No, to málo, teraz som ho to predsa rozprával. Pred chvíľočkou, tak znamená, že okrem El mal syna. No a ten syn sa volal Bál. A Ašeru už som teraz spomínal, tá ako taká spomenula tú Ašeru, neskôr nahradila potom bohyňa Anat. Trošinku som sa zamotal, dúfam, že mi to prepáčite. Konec mesta Ugaritu
je spojený takisto s menom Chamorapy, ale to nebol ten babylonský Chamorapy. Tento Chamorapy, ten ugarický, zomrel v 12. storočí pred Kristom ako takým. A opäť, koniec Ugaritu je spojený s tými istými problémami, čo som vám spomínal v prípade pádu ríše Chetitov. Sucho, neúroda, hlad. A keď máte hlad a neúrodu, nemôžete obchodovať. Na čom spočívali Ugaritčania? Spočívali predovšetkým na tom, že proste obchodovali medzinárodne. Strašne silne. A teraz už nebolo ako obchodovať. Kazí sa vám to. Znova vám pripomeniem Barthove zákony. Čo snad nie je pravda, ako to sa stále furt otáča, alebo ako si to furt spomíname. Ničivé zemetrasenie. Koniec medzinárodného obchodu. Koniec prosperity. Úpadok. No, nepripomína vám to tak trošinku dnešok? No, ešte zatiaľ sme v prebytku. Ale keď sledujete tie prognózy, tak to moc krásne nevyzerá. A posledným krajom, o ktorom by som vám teraz chcel ešte niečo povedať, je Fenícia. Inými slovami, Foiníkia. Fenícia je prímorská časť Kanánu, úplne tá v oblasti dnešného štátu Libanon. To meno je odvodené od slovíčka Foiníkis, čo znamená purpur. A viete, že purpur je prírodné červené farbivo, získavané z morského slimáka, ktorý sa volá ostránka purpurodajná. Chytli, rozbili, vysušili a vytvorili si z toho farbivo. Medzi najvýznamnejšie tu vzniknuté mestské štáty s mocou kráľovskou patrili medzi rokom 1200 až 700 pred Kristom mestá ako Byblos, to je dnešný štát Gubail, Sidón, dnešná Sajdá a Týros, dnešný Súr. No, boli tu aj iné mestá ako Arad a Ako, ale tieto tri, ktoré som vám spomínal pred chvíľočkou, tak to boli také dôležité. Známy je napríklad panovník Týru, ktorý sa volá Híram, vládol v tej prvej polovici 10. storočia pred Kristom. On bol veľkým priateľom Šalamúna a so Šalamúnom mal bohatú korešpondenciu a dokonca potom, keď sa dozvedel, že Šalamún si chce postaviť chrám, tak mu poslal pre stavbu jeho chrámu svojich vynikajúcich remeselníkov. A vôbec, oni mali výbornú architektúru a tú architektúru môžete posúdiť práve podľa tohto chrámu, Jeruzalskému chrámu ako takého. A nevynikali iba v architektúre, vynikali aj v drobnom umení. Poznáme napríklad vykopávok v tejto oblasti Kanánu veľké množstva malých sošiek rezieb zo slonoviny. Prekrásne. Okolí libanonských riek sa dosti relatívne bohatých na vodu pestovala pšenica, hrozno, olivy. Ráslo tu veľmi žiadané drevo tých čias, ceder. Vyskytoval sa tu aj dokonca veľmi dobrý kremičitý piesok, z ktorého sa dalo vyrábať aj sklo. A ak by ste boli archeológovia, alebo prepáčte, trošku šuplo, je to také šuplíkovité delenie. Egypťania, keď vyrábali sklo, tak bolo často neprehľadné. Feničania, keď vyrábali sklo, tak bolo prehľadné. A tým chcem jedno naznačiť. Oni si všímali, pretože cez ich územie išli karavány s jednotlivým tovarom, čím obchodujú Mesopotámci. Tí obchodovali veľmi často s farebnými látkami. A Egypťania zasa so sklom. Čo urobili Feničania? Feničania odkúkali, čím tieto dve civilizácie obchodujú, snažili sa to vyrobiť takisto a ich výrobky, jak tie farebné látky, takto sklo, bolo častejšie lepšej kvality ako tí originály ako také. Ja už som vám to, keď som vás to učil, tak som vám spomínal, že tých Feničanov kľudne môžete nazvať Japoncami staroveku. No čo Japonci do 19. storočia, do reform Meiji. Zaostala feudálna krajina. No a keď tam prišiel císar Mutsuhito a Japonsko postavil ekonomicky na nohy,
No prosím vás, kdo už dneska v podstatě kupuje nějaké staré vozidla, sen váš je koupit si auto z juhovýchodné, tam z té části východnej Ázie, z toho ďalekého východu. Kuknite sa na motor, kdo už kupuje niečo evropského. Každý Kawasaki, Honda, Yamaha. To isté, ako keby ste v staroveku kupovali to a mali by na výber buď egyptské, alebo fenické sklo. Kľudne, bez veľkých problémov. Dáte prednosť tomu fenickému. Ach jo. S týmito svojimi výrobkami samozrejme fantasticky obchodovali. Mali dokonale, pretože dovážali aj fenične, podobne ako Ugarit, meď a cín, a tak vyrábali bronzové výrobky, nádherné, striebro a to. Obchodovali, čo sa len dalo. Boli vynikajúci moreplavci. Ono totiž v blízkosti to more bolo bohaté na ryby, tak oni boli zvyknutí na to loviť. A keď už sa začali venovať obchodu, tak potom obchodovali po celúčičkom pobreží Stredozemného mora. A všade na pobreží Stredozemného mora si stavali svoje vlastné obchodné centra, svoje vlastné také... No my tomu nesprávne hovoríme faktórie, to oni tak nenazývali nikdy, to boli ich osady. No a my sme si povedali, že to nazveme faktória. Napríklad na Cypre, odkiaľ ťahali meď, mali svoje osady Kition, Paphos, Salamis, Idalion. Na Sicílii napríklad založili dnešné Palermo. V ich časoch sa to volalo Panormos. Ano. Na Sardinii Taros, Carloforte, Caralis, dnešné Cagliari. Cagliari, no sa to píše. Neviem presne, ak sa to číta, prepáčte mi to. V južnom veľa tých styčných bodov a osád mali v južnom Španielsku. Mali tam bane, ktoré sa volali, to slovíčko Taršíš, znamená baňa. Znamená, mali tam miesto, ktoré sa volalo Tarsésos, Taršíš, a v blízkosti tých baní Taršíš mali mesto, ktoré sa volá Cádiz, myslím, že existuje dodnes. Mestá Abdera, Málaga, Gades, Lukentan. Proste celúčičké Stredozemné more poďobkané ich osadami. No a to najslávnejšie, čo založili, tá najslávnejšia osada, viete asi, čo už myslím, je to osada Kartágo, ktorá založila ich fenická kráľovna, Týrská kráľovna z Týru, Elisa, keď utekala pred svojím bratom, ktorý zabili jeho manžela, volal sa ten bratček Pygmalion, tak ona utekla najskôr na Cyprus a potom založila mesto Kartágo. O tom Kartágu určite sa budeme, ak to ešte so mnou vydržíte, rozprávať v dejinách Ríma ako takého. Dokonca k tej Afrike. Na západ od Kartága si založili aj osadu Annaba, neskôr nazvanú Hipporegius, rodisko môjho obľúbeného svätého Augustína. A Utica, osadu Utica, ak bola kartáginská osada založená 814 zhruba Elisou, tak o tej Utike sa hovorí, že to bola jedna z najstarších vôbec ich osád, založená v roku 1100 pred Kristom. No paráda, no čo poviem, čo vám budem hovoriť. To mali osady tu po Stredozemnom mori, ale oni sa nehambili vôbec obchodovať napríklad so severnou časťou Európy, s Baltickou oblasťou, odkiaľ dovážali jantár. Z Anglicka tam asi cín. Španielsko, už som vám to spomínal. To bolo striebro, železo, olovo, cín. Z Cypru, opakujem sa, meď. Slonovinu z Afriky a z Indie. No parádny obchod. No a pretože potrebovali pre tie obchodné vzťahy veľmi rýchlo všetko zapísať, tak vynašli spoluhláskovú abecedu, ktorá mala 22 znakov. 22 spoluhláskových foném. Ugarit 30 znakov a 28 foném. Feničania 22 foném ako takých. Spoluhlásky. Pretože obchodovali s celým Stredozemným morom, stýkali sa aj s Grékmi. Gréci ich abecedu prevzali, dodali samohlásky, vznikla alfabeta.
Z alfabety potom latiníci urobili latinku. No. A my to latinkou píšeme dodnes. Znamená vplyv Feničanov dodnes. Úplne nádherné. A že ten vplyv na Európu od tých Feničanov bol veľmi silný a že si to Gréci uvedomovali, už len dajme tomu vďaka tej abecede, ktorá vznikla tá alfabeta, je vidno aj na starej gréckej báji o Európe. Európe bola prekrásna dcéra fenického kráľa Agénora. Bola tak krásna, že sa do nej zalúbil aj Zeus. A viete, ten Zeus nedal pokoj žiadnej žene, jedno bohyňa alebo žena, proste dostal. A povedal si, že niečo s ňou bude mať. No. A pretože Lexik vedel, že keby sa tam objavil tej svojej božskej moci, tak asi zrejme by ju zaplašil, tak sa tam objavil ako bík. Vedel, že v Európe má cit pre faunu. Naložil si ju na chrbát, preplával s ňou veľký kus Stredozemného mora, odpratal ju na ostrov Kréta, tam ju znásilnil. A my, podľa tejto nešťastnici znásilnenej Diom, hovoríme celému našemu kontinentu dodnes Európa. Mali spolu, podľa tejto báje starogréckej, syna, ktorý sa volal Minos. A o ňom budeme rozprávať, možno ešte, keď to so mnou vydržíte, v prípade mínojskej civilizácie počiatku gréckej histórie na ostrove Kréta. Všimajte si, my často hovoríme ex oriente lux, to znamená, z východu prichádza svetlo. Tu to máte. Z východu nám prišla kultúra, z východu nám prišla abeceda, písmena. Viete, ja mám niekedy dojem, že keď sa toto neučí na školách, ako keby sme si podrývali alebo podrezávali pod sebou korene. My by sme, ja viem, je to zbytočné, nič vám to nepomôže dneska pre zlepšenie ekonomiky, keď viete takéto s prepáčením blbosti. Hej? Ale zase na druhej strane, bolo by to dobre to vedieť, ale aspoň to mať v podvedomí. Nebazírovať na tom. Pre pána Jana nie je dôležité, na ktoré miesto Zeus dovliekol Európu. To ne, stačí iba ten náznak toho príbehu. Na to, aby sme vedeli, čo sme, odkiaľ pochádzame, svoj pôvod ako taký. Vadí mi to, že proste na to sa zabúda. Veľmi, veľmi, veľmi. Hlavným bohom, samozrejme, Feničanov, bol ako ináč. Boh vegetácia, búrky, ten, ktorý som vám spomínal, že je hlavným bohom celého toho Kanánu, boh Bál. V meste Týros bol nazývaný Melkart. Samozrejme sa tu uctieval jeho otec El. Už som vás spomínal takisto. Hlavnou bohyňou mesta Byblos potom bola bohyňa plodnosti a bohyňa zeme, opäť, ktorá sa volala Bálat. Všimajte si, jak sa to neustále točí okolo zhruba tých istých mien a tej istej problematiky. Boh, otec bohov, pán neba a väčšinou tá bohyňa, ktorá nám vládne, je bohyňa matka, bohyňa zeme. Bálat. Mali samozrejme bohyňa smrti a podsvetia, ktorý sa volal Mót. V Sidónu zasa prevládala obdobná bohyňa Bálat, ale volala sa inak. Volala sa Astarte, Aštart. Poznáte ju aj z Starého zákona, z písma svätého. Je úplne jasné, že predmetom uctievania boli rôzne prírodné javy. Veľké množstvo hôr, posvetných stromov a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Proste mali ste tu veľmi silnú a veľmi bohatú kultúru. Ja vás fakt nechcem zahltiť rôznymi zbytočnými podrobnosťami. To nie je moja úloha, nie je to môj cieľ a vôbec nemám na to ani jaksi chuť, aby som sa tu na teraz pred vami tváril ako neviem čo a búchal vám o hlavu vaše úvozovkách neznalosti alebo pochybenia a tak ďalej. To nie je to vôbec nie. Ja vám chcem iba ukázať,
že ten život starovekového človeka bol nesmierne bohatý. Oni žili presne to, čo žijeme my. Mali zhruba tie isté problémy ako my. Tie isté starosti. Jedovali sa podobne na rôzne veci ako my. Trpeli tými istými problémami ako dneska globálne oteplovanie a neuroda a proste nedostatok vlahy a tí, ktorí sú sadári a poľnohospodári, tak ja ich niekedy ľutujem, koľko oni majú problém. To isté, to ste videli, čo tu je. Oni mali na ochranu toho svoje božstva. No dobre, my dneska už toľko tých v uvozovkách bohov nemáme, ale máme zase iné božstvá. Niektorí z nás sa príliš kláňajú všetkým možným peňazom a kariéram a tak ďalej a tak ďalej. No nie je to svým štýlom uctievanie božstva. Pre niekoho sú peniaze bohom. A nedaj Bože kariéra. Len sme uchránili, teda len oni boli uchránení od toho, čo nás trápi v súčasnosti, to znamená moderné sociálne siete, technologické vymoženosti a tak ďalej, tak ďalej. Ale opäť sa vrátim k tomu podstatnému. V podstate na tom našom živote, na tých pár tisíc rokov nič nezmenilo. Šalamún mal pravdu. Nič nového pod slnkom. Veľmi pekne vám ďakujem. Majte sa moc krásne a dúfam, že som vám nezobral nejaké ideály do života. To by som nerád, to by som nechcel. Majte sa moc krásne. Dovidenia.